Gymnázium na Kukučinovej ulici už 8 rok zorganizovalo vedomostnú súťaž pre žiakov 8. a 9. ročníkov s názvom Prírodovedný 5-boj. Celkovo sa do súťaže prihlásilo až 24 základných škôl z troch okresov. Najlepšie sa darilo popradským školám, obsadili prvé 3 miesta. Vedomostná súťaž starého Gimpla v Poprade už 8 rokov oslovuje školy, aby si žiaci preverili a porovnali vedomosti z prírodovedných predmetov a tiež, aby k ním získali vzťah. K tomu napomáha atraktívna súťaž. V každom týme je 5 žiakov, 5 súťažiacich. Súťažia v predmetoch matematika, biológia, chemia, informatika a fyzika. V každom predmete mohli žiaci vypracovať až 10 príkladov, no museli sa k ním postupne dopracovať. Ak ich výsledok nebol správny, vrátili sa k riešeniu. K ďalšej otázke ich pustila až správne vypracovaná úloha. Na to všetko dohliadali gymnazisti. Našou úlohou je v podstate zorganizovať plynulý priebeh tejto súťaže, to znamená, aby všetko fungovalo tak, ako má, plus musíme kontrolovať výsledky, pretože máme na to taký systém, ale nevždy sa môžeme spoliahnuť na technológie, takže preto toto kontrolujeme všetko ručne. Nevracali nás veľa, len párkrát, čo ja viem. 5 člené družstva mali na teoretickú časť vyhradenú 1 hodinu. Za ten čas museli nielen riešiť úlohy, ale aj navzájom spolupracovať a zorganizovať si tímovú prácu. Pomáhali sme si aj navzájom a boli sme aj rozdelení, že ty máš to, ty máš to, ty máš tento predmet, takže išlo to. Tak jeden vie, jedno povie, keď nie je to správne, tak druhý ho doplní. Najviac bodov získala naša škola, ale tá ide mimo súťaž, takže po nej základná škola na Letnej ulici, tam mala 33 bodov. Prvá časť si myslím, že dopadla dosť dobre, aj keď niektoré úlohy tam nás celkom potrapili, ale sme skončili prvý a celkom to pozitívne hodnotím. Spojená škola Letná sa udržala na prvej pozícii aj po praktickej časti, kde postúpilo 12 najlepších tímov. A na praktickej časti súťažia v 6 základných kategóriách, teda k tým predmetom prírodovedným sa pridáva ešte planéta vedomosti. Okrem tímu zo Spojenej školy Letnej sa skvele darilo aj žiakom zo základnej školy na Franciscyho a Komenského ulici. Dostali sa do prvej trojky a navyše získali bonus tejto súťaže. Najlepší žiaci majú výhody také, že pri príjmacích skúškach, aj sa rozhodnú ísť na našu školu, tak majú pripočítavané body. Ja zrovna to nejdem, ale moji spolužiaci to idú, čiže im to určite pomôže.